Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Štúdia odhalila 40 trhových prekážok, ktoré brzdia úsilie o dekarbonizáciu v strednej a východnej Európe. Tlačová správa Inés z 27. augusta 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Iná Sečíková. Zmena klímy je nepopierateľná a ľudská činnosť v nej zohráva významnú úlohu. Súčasné politiky v oblasti klímy však nedokážu naplno využiť potenciál súkromného sektora, investorov, podnikov a spotrebiteľov na účinné riešenie tohto problému. To je hlavný argument nedávno uverejnenej správy siedmých protrhových think tankov z Polska, Bulharska, Rumunska, Českej republiky, Slovenska, Maďarska a Ukrajiny, ktoré koordinuje Polský Warsaw Enterprise Institute. Štúdia s názvom Energizing the Energy Sector in Central Eastern Europe nákopnutie energetického sektora v strednej a východnej Európe zdôrazňuje, že konkurenčné trhy s elektrickou energiou sa dekarbonizujú o 66% rýchlejšie ako nekonkurenčné trhy. Napriek tomu región strednej a východnej Európy ešte nedokázal naplno využiť potenciál trhu, Výskumníci identifikovali 40 rôznych prekážok, ktoré bránia hospodárskej súťaži, zvyšujú náklady podnikov a odrádzajú súkromné investície, čím spomalujú dekarbonizáciu v týchto krajinách. Ekonomická sloboda sa v regióne strednej a východnej Európy líši. Najvyššie sa umiestnila Česká republika, ktorá má relatívne liberalizovaný trh, menej prekážok vstupu na trh a transparentnejšie predpisy. Aj tu však pretrvávajú významné prekážky. Napríklad dokončenie projektu veternej farmy trvá kvôli byrokratickým prieťahom najmenej 7 rokov. Rumunsko s miernymi prekážkami predstavuje vo všeobecnosti priaznivé investičné prostredie. Naopak Maďarsko je najmenej ekonomicky slobodné, vyznačuje sa rozsiahlou vládnou kontrolou a častými legislatívnymi zmenami, čo vytvára nestabilné prostredie pre investorov. Bulharsko aj Slovensko čelia značným problémom vrátanie vysokej byrokracie a regulačnej nestability, čo ďalej limituje súkromné investície. V Poľsku je trh s energiou v skutočnosti znárodnený, pričom štátne spoločnosti vyrábajú približne 70 energie v krajine, čo marginalizuje súkromné investície. Rozhodovacia právomoc vládnych úradníkov tiež blokuje súkromné investície do nových energetických kapacít, ako sú malé modulárne reaktory. Spoločným problémom všetkých krajín Strednej a Východnej Európy je infraštruktúra. Na tento región pripadá len 13% vnútornej prepojovacej kapacity EÚ, a to napriek tomu, že tvorí 28% obyvateľstva, 15% je HDP a 17% je dopytu po elektrickej energii. Slovensko je so svojimi vysokokapacitnými cezhraničnými prepojeniami v tomto hodnotení výnimkou, no investície budú potrebné do infraštruktúry vo vnútri krajiny. Modernizácia sietí a zlepšenie prístupu k pozemkom a pripojeniam sú nevyhnutné na uľahčenie energetického prechodu. Štúdia kriticky skúma vplyv politík Európskej únie v oblasti klímy na hospodársku súťaž na trhoch s energiou v strednej a východnej Európe. Európska únia síce podporuje otvorenosť a integráciu trhu, ale zároveň umožňuje programy, ktoré v snahe znižovania emisí zasahujú do trhových rozhodnutí firiem, ako napríklad systém obchodovania s emisiami a mechanizmus úpravy hraníc emisí oxidu uhličitého. Štúdia navrhuje akt slobody medzi krajinami strednej a východnej Európy s cieľom integrovať ich hospodárske politiky týkajúce sa trhu s energiou, pričom si predstavuje strednú a východnú Európu ako jednotnú osobitnú hospodársku zónu. Tento rámec by harmonizoval právne predpisy a daňové riešenia, čím by sa podporil súdržný, vzájomne prepojený energetický ekosystém pre viac ako 110 miliónov ľudí a znížili by sa emisie CO2. Medzi hlavné odporúčania štúdie patria: odstránenie prekážok pre investície, teda zjednodušenie regulačných rámcov a zníženie byrokracie s cieľom prilákať súkromných investorov, vytvorenie finančných stimulov, vypracovať finančné nástroje na nasmerovanie kapitálu do výskumu, vývoja a modernizácie energetickej infraštruktúry postupné zrušenie dotácií, odstrániť narušenia trhu a podporiť spravodlivú hospodárskú súťaž postupným zrušením dotácií. Prehodnotenie politiky EÚ v oblasti klímy, vyhodnotiť účinnosť systému obchodovania s emisiami a mechanizmus úpravy hraníc emisí oxidu uhličitého a upraviť sadzby DPH s cieľom znížiť zaťaženie spotrebiteľov. Odhaduje sa, že na zmiernenie nepriaznivých účinkov zmeny klímy je potrebných 100 miliárd dolárov ročne na výskum a vývoj čistej energie, čo je cieľ, ktorý môže pomôcť dosiahnuť súkromný kapitál. Aj za súčasných nepriaznivých podmienok investuje 77% spoločnosti v regióne Strednej a Východnej Európy do rozvoja podnikov, pričom súkromný kapitál predstavuje takmer 70% investícií do obnoviteľných zdrojov energie. Tento trend poukazuje na potenciál trhovo orientovaných politík prilákať viac súkromného kapitálu, čo povedie k zníženiu cien energií a zmierneniu energetickej chudoby, ktorá je v regióne významným problémom.